Jeseň na Kysuciach je ohromujúco krásna. Táto oblasť v severozápadnej časti Slovenska ponúka nádherné scenérie a malebné krajiny, ktoré sa v jesennom období premenia na pestrú paletu farieb. Listnaté stromy, ako sú buky, duby a javory, sa v tomto období premenia na ohnivé odtiene červenej, oranžovej a žltej. Krajina sa zdá byť rozžiarená slnečnými lúčmi, ktoré prenikajú cez farebné lístie. Lesy na Kysuciach sú rozmanité a v jesenných mesiacoch ponúkajú pohľad na fascinujúce kombinácie farieb, ktoré robia túto krajinu jedinečnou. Jesenná atmosféra je doplnená pokojným a čistým vzduchom, ktorý dodáva príjemnú sviežosť. Teploty klesajú a tak sa začína obdobie, kedy sa ľudia začínajú obliekať do teplejších odevov a príroda sa pripravuje na zimný odpočinok. Početné horské osady a malebné kopce poskytujú výhľady, ktoré sú v jesenných farbách ešte očarujúcejšie. Cesty sa vinú medzi stromami a keď slnko zapadá, vytvára kúzelnú atmosféru. Jeseň tu nie je len vizuálny zážitok, ale aj príležitosť pre ľudí, aby sa ponorili do krásy prírody, prešli sa po farbami rozžiarených lesoch a užívali si pokojné a malebné prostredie. Kysuce poskytujú pre turistiku bohaté a pútavé prostredie, ktoré mnohí ocenia pre svoju jedinečnú kombináciu prírodných krás a kultúrnych pokladov. Sú známe svojimi krásnymi prírodnými scenériami, zelenými kopcami a hustými lesmi. Turisti môžu objavovať množstvo peších a cyklistických trás, ktoré vedú cez pôsobivé doliny, horské chrbty alebo okolo riek a potokov. Táto oblasť je domovom národných parkov aj chránených území, ktoré ponúkajú ochranu a uchovávanie unikátnych ekosystémov, flóry a fauny. Turisti majú príležitosť spoznať biodiverzitu a krehkosť niektorých prírodných spoločenstiev. Pre milovníkov horskej turistiky a trekkingu sú Kysuce ideálne miesto. Hory v okolí poskytujú množstvo rozhľadní a rôzne príležitosti na prekonávanie turistických trás. Jedným z významných vrcholov je Veľká Rača, odkiaľ sa ponúkajú krásne široké výhľady na okolitú krajinu. Turisti môžu ochutnať tradičné slovenské jedlá a regionálne špeciality v miestnych reštauráciách. Lokálne potraviny a jedlá prispievajú k autentickej skúsenosti z regiónu. Kysuce sú známe nielen svojou chutnou kuchyňou, ale aj miestnymi surovinami a tradičnými spôsobmi prípravy jedál. Ochutnať miestne špeciality v miestnych reštauráciách a krčmách je skvelý spôsob, ako objaviť kultúru a gastronómiu tejto oblasti. Na Kysuciach si môžete vychutnať aj tradičné mliečne výrobky, najmä ovčí syr. Ten môže byť konzumovaný samostatne alebo s chlebom. Veľmi obľúbené sú brinzové halušky či kapustnica. Letecký pohľad umožňuje získanie celkového kontextu a rozsahu krajiny, čo nám poskytuje úplne inú perspektívu oproti pozemnému pohľadu. Tento pohľad zhora umocňuje krásu a jedinečnosť krajiny, ktorú máme pod sebou a poskytuje impozantné výhľady na vrcholy hôr a ich panorámy. Tak napríklad úplne v pozadí horizontu sú vidieť Moravskoslezské Beskydy. Ak má niekto rád hornatý terén a pestrú prírodu, tak si tento kraj zamiluje. Množstvo rozhľadní, lesné plody alebo čerstvý vzduch, horské chaty a občerstvovne to sú devízy tohto regiónu. V prípade dlhších výletov máte na dosah Česko alebo Poľsko. V okolí Čadce sa nachádzajú malebné historické osady a dediny s tradíciou, kde možno objavovať zachovalú ľudovú architektúru a miestnu kultúru.
Čaca samotná ponúka pamätihodnosti, múzeá a ďalšie miesta s bohatou históriou. Nie všetky domy v osadách sú trvalo obývané, ale vždy tu možno stretnúť pôvodných obyvateľov, pastierov či chalupárov. Osady sú prístupné obvykle spevnenými alebo neupravenými jednoduchými cestami či turistickými chodníkmi. Ideálne na pešiu prechádzku alebo cykloturistiku. Kopaničiarsky ráz krajiny ukrýva nielen mnohé prírodné krásy, ale aj svetové unikáty. K nim určite patria Milošovské kamenné gule v Čadci, Klokočovské skálie a ropný prameň v Korni. Na potulkách regiónom sa môžete osviežiť aj vodou z mnohých prameňov. Najznámejším je prameň rieky Kisúca, ktorý vyviera v Makove. Tie minerálne zase nájdete v Čadci, Vojtovské a Bukovský. Prírodnou zaujímavosťou je aj bod, v ktorom sa stretávajú hranice Slovenska, Českej a Poľskej republiky s príznačným názvom Trojmedzie. Výliadkové veže v regióne nájdete na nasledovných miestach. Stratenec v Makove. Mikovčáková rozhľadňa na Kamenitom v Dlhej nad Kisúcou. Na Marťakovom kopci v Zákopčí. Výliadková väža kostola na Živčákovej. Na Veľkej Rači Dedovka a na Surovine v Oščadnici. U Jantov v Krásne nad Kisúcou. Na Hladkom vrchu v Zborove nad Bystricou. Na Bobovci v Starej Bystrici. Na Smrekovke v Novej Bystrici. A tábor v Kisúckom Novom Meste. Ďakujem za vašu pozornosť, ktorú venujete turistickým atrakciám, ktoré vám ponúkam. A čoskoro sa stretneme pri ďalšom videu.